Žiadny problém. Proste škrábka ťa. Je profesionálna škrábka. Škrábkačka? Škrábkačka. Ja to robím každé ráno, poprosím na to, že poslíte, môžem ma poškrábať jemne. Naozaj, ideme sa takto opýtať proste. Ja to robím, ja mám vnukové hrabličky. Ty sa spýtaš čokoľvek, tebe sa všetko odpustí. Ja viem, ďakujem. Neskúsiš, nevieš. Nevieš. Je Ivanka profesionálna škrábkačka? Áno! No ale veď ja mám už dneska dvojku, ďakujem. Prepáčte. Ve to je super. Zimeriaci. To je mega. A táto krásna dáma sa volá Ivanka Balážová, je majiteľka škrapkacieho štúdia. To chceme kontakty, druhý ale kontakt dnes. Teraz musím povedať, že to je samozrejme niekoľko vecí, ktoré obnáša to vaše štúdio. Začníme niektorými a potom sa budeme baviť. Ale počkaj, Vlado. Treba povedať, že Ivanka podľa vedomosti, ja som sa aj pýtal, som to zaujímal, je jediná na Slovensku, že nikto takýto profi salón. A pritom to vyzeralo, znelo tak. Hlavne tým partnerkám sa nechce a väčšina toto klientov sú muži, ano, ako som sa dozvedel u Ivanky. Áno, ja som si myslela, tak to bol aj tvoj prípad? Nechcel škrapkať pred časom. Áno, už nie. Áno, už je to vyriešené. Teraz už nemusí chodiť. Presne tak, teraz už zo stenu. Ako ste vy prišli na to,